Dobrý, môžem sa spýtať, že čo to je za materiál? Je vápno. A to je z bukozy? Lebo to sme videli v správach, aj teraz STVčku sme stretli, že to idú riešiť, alebo čo? A to je čisté vápno? To nebude vadiť Nie, no to prostrediu? je kyslá pôda. Prosím? To je kyslá pôda. Kde je kyslá pôda? A že vraj majú kyslú pôdu tu. Ale že vraj to je nejaký odpad z bukozy. Je vápno. To neviete nič o tom bližšie. Len viem, že je to vápno. A vám to dali, že rozhrábať, hej, že rozťahnú to. Keď je kyslá pôda, takže to je dobre toto. Aha. Dobre, ďakujem. Keby to bolo čisté vápno, tak ako nebol by to problém, lebo dala som si teda tú námahu a zisťovala som informácie u pôdohospodárov. Tí mi povedali, že áno, kyslé pôdy treba zavápniť, ale používa sa práškové vápno čisté, ktoré nie je z prímesov kadečoho, pretože toto je neidentifikovateľná zmes rôznych chemických látok. Je to odpad, ktorý vzniká v bukóze, ktorý by mal ísť na reparovanie do rotačnej pece, ale tá pec má teraz odstávku 60 dní, čiže oni za ten čas, kým to nemôže ísť na to reparovanie, tak to vyvážajú vlastne na pole. Vyvážajú to na pole do Sačurova, na poľnohospodárske družstvo a pravdepodobne ešte možno aj niekde inde. Ako náhle začal ten záujem médií, tak prestali voziť. Už včera a dnes nám nedoviezli žiadne, a to potom v sobotu ich bolo možno možno 12. Vozili napríklad do 10:30 večer, vozili v noci. Nie som chemik, ani tam nerobím, ale viem, že predpierajú vápno v tej rotačnej peci, no a proste tá pec už je stará. To už je stará, je abnormálny úlet vápna, stáme ďalej. To také zrničky vápna, že nenormálne. No a samozrejme toto vápno ide tak, jak teple. Toto takisto do karosérií aut. Ja neviem, na strechy, to sa tak, jak prilepí, není možné to odmyť. No ale teraz začali s rekonštrukciou, no čo ma teší, som zvedavý, no, že do júna by to mali skončiť. No. Aj keď majú tu termín do 31.12., stále to už dá 3 roky, oni furt pre inšpekciu životného prostredia, vidíte, tu je ten list, oni stále požiadajú o odloženie, no a teraz ten definitívny termín je, tam som si zeleným vyznačil, že do 31.12.2012 by to mali ako už urobiť. Čo ma len teší, keď nebude úlet vápna, tak sme zase pokročili o nejaký kročík. Ja som v bukoze pracoval od roku 1978. Som nastúpil jak vodič a potom som prišiel do Porobetonu. Tam ešte som pracoval a potom som naspäť pracoval u súkromníka a tam som u neho pracoval do 7 rokov ešte potom. A potom som išiel do dôchodku. A dúfam, že bukoza by sa mala preorientovať toto, čo vypúšťa vonku a toto, ten popelček, čo sa vyváža von, tam je ľuďom škodlivý toto a je na poli, toto človek nevykašľa, toto ostáva v ňom. Ja mám problémy s dýchaním a tak mi ide do hlavy zle, idem a neviem, kde som. A čo na žalúdku mi toto ostalo, ja som toto vozil 7 rokov v kuse. Ten popolček by sa mal skladovať v tekutej forme, mal by byť teda v nejakom vodnom kúpeli. No ale nie je, čiže on automaticky ako zafúka vietor, tak to vám je všetko na obec. Stačilo by sa ísť pozrieť na železničnú stanicu, kde je úplne sivo-čierna fasáda, pôvodne bola taká hráškovo-zelená.
A vedeli by vám povedať zamestnanci železničnej stanice, ako to u nich vyzerá. Môžu vlastne po počítači písať, alebo po stole, majú to všade na nábytku, takže... Dobrý. Ste pokamerovali? Hej. Dobre, treba. A vy viete o tom niečo? Tá čo viem, však tu vyvážajú všade, nevidíte ten bordel. To je taký problém toto, že kvadry sa nevyrábajú. Ešte v roku za komunistov sa urobili kvadry. Ale teraz sa to nevyrába a oni nemajú kde ho strčiť, ten popolček, lebo lieta po celém okolí. Tu nič nerobia s tým. Tu nevyváža. Toto tu nebolo, oni do Straskova vozili, nie na skladku. A tam treba platiť za každé auto. A veď začal tu voziť. Dobrý. Mám nejaká pomoc? Ste na súkromnom pozemku, neviem, či to viete. Hej, nebola tam nikde. Určite to nevadí, ale na súkromnom pozemku ste, tak vás poprosím opustiť. Určite. Dobre, tak poďme stamať keď seba. Odtiaľ sa nedá. Nie. Nedá sa stamať? Nie. Lebo nebola tam. Čo tu robíte? Počujeme dokumentárnu film. O čom? O čom? O Slovensku. V Slovensku tu? Napríklad, keďže to Zemplín, nie? Horný Zemplín. Prosím. Je to Horný O Zemplín. to ani nejde, že to je Horný Zemplín, ale Horný Zemplín, ale toto je súkromný pozemok. Ja sa prosím opustiť pozemok teraz, dobre? V poriadku. Ale teraz poprosím, Tak dobre? ideme. Nech sa páči. Viete, že doposiaľ nebol žiaden problém, no ale teraz samozrejme prišli noví majiteľia do Bukozy, no a samozrejme hľadali cesty, jak podnikať aj v iných oblastiach. Tak umrtvili drevovýrobu, čo tam mali, proste ostalo len výroba celulózy a výroba elektrickej energie. A samozrejme na výrobu elektrickej energie, že by tie turbíny vyrábali, aspoň ja neviem na aké na percentuálny výkonnejší, tak začali uvažovať so spaľovaním odpadov, okrem iného aj nebezpečných odpadov. Tak na svet sa dostalo na Ministerstvo životného prostredia zmena palivovej základni, kde potom následne Ministerstvo životného prostredia požiadalo obce dotknuté o stanovisko. No a po preštudovaní, ja ako starosta obce, som prakticky druhé volebné obdobie, tak spolu troška s tými ľuďmi, ktorí sa viac rozumejú do tej výroby, sme to preštudovali a sme zvolali verejné zhromaždenie, kde aj občania mali možnosť sa vyjadriť a samozrejme aj my, poslanci a tak ďalej, sme rozhodli, že nemôže to tak byť, že tie skupiny 20, ktoré oni vymenovali, že je tam veľa nebezpečných látok, ktoré by ovzdušie, respektíve životné prostredie len zaťažilo. Hodný obal nádoby z plastu, kovu, kombinované obaly od firmy Neváko a tak ďalej. Rožňava. Tak. Skupina 3. Odpady zo spracovania dreva a z výroby papiera, lepenky, celulózy, reziva a nábytku. Dobre, toto by ale aj tam lepidla sú, samozrejme. Skupina 4. Odpady z kožiarskeho, kožušnického a textilného priemyslu. Ide o odpady, ktoré z hľadiska nebezpečných vlastností odpadov môžu vykazovať vlastnosti toxicity, horľavosti a ekotoxicity. Skupina 5. Odpady zo spracovania ropy, čistenia zemného plynu a pyrolízneho spracovania uhlia. Skupina 7. Odpady obsahujúce rozpúšťadla. Viete, no tak tu idú lepidla a kadejaké riedidla a ja neviem čo. No tak toto už nás zarazilo, rozpúšťadla. Skupina 8. Odpady z výroby a spracovania, distribúcia a používania VSDP, natiarových hmot, lepidiel, tiesniacich materiálov a tlačiarenských fariem. Takisto. Skupina 9. Odpady z fotografického priemyslu. Proste všetky odpady z teplných procesov 10.
11 odpady z chemických povrchových úpravy kovov a nanášania kovov a iných materiálov. Skupina 12 odpady z tvarovania, fyzikálnej a mechanickej úpravy povrchov kovov a plastov. Ja viem, ja to dočítam, že skupina 13 odpady z olejov. Ide o odpady, napríklad opotrebované motorové oleje, syntetické, prevodové, však viete, čo to je? To nie len tak oleje obsahujúce mechanické nečistoty, respektíve vodu, emulzie. Skupina 14 odpady z organických rozpúšťadiel, chladiacich médií a propelentov. Skupina 15 odpadové obaly, absorbenty. Ide o odpady, napríklad obaly obsahujúce zvýšky nebezpečných látok, filtračný materiál. Skupina 16 odpady inak nešpecifikované odpady z demontáže starých vozidel. 18 odpady zo zdravotných alebo veterinárnej starostlivosti alebo s nimi súvisiaceho výskumu. Skupina 19 odpady zo zariadení na úpravu odpadu. Skupina 20 odpady komunálne. Ide o vyseparované nebezpečné zložky, tu je práve nebezpečné zložky komunálneho odpadu, napríklad farby, obaly, ktoré z hľadiska nebezpečných vlastností odpadov môžu vykazovať vlastnosti toxicity. Takže to prakticky do tých 20 skupín vymenovali všetky tieto veci, ktoré oni tvrdia, že oni len za to dali, že by dostali to povolenie. Že oni toto všetko z toho spaľovať nebudú. Ale ja hovorím jedno, že už jak vy to máte v schvaľovacom tomto procese, že je to odklepnuté, tak ja už potom nebudem môcť napadnúť, že ste zo skupiny 12 odpady zo stvarovania fyzikálne chemické, že ste, no ja už potom, viete, oni to asi chceli, no a my sme v plnom rozsahu, obec Hencovce v plnom rozsahu zamietla to stanovisko, že nesúhlasí so zmenou paľovej zákony. Bukoza bola postavená v 50. rokoch ako drevospracujúci podnik. Má závod chemické výroby a drevárske výroby. Dnes drevárska výroba nábytku už je odstavená, lebo poľský nábytok je lacnejší a výhodnejší pre našich ľudí. Tak Bukoza spracováva drevnú hmotu na výrobu buničiny. To je závod chemickej výroby. Podľa môjho názoru ani tento druh výroby nie je perspektívny pre Bukozu a preto Bukoza hľadá alternatívne riešenia. Ako doplnkujúcu výrobu začala nedávno výrobu elektrickej energie. Z materiálu, zo zbytkového materiálu vlastne vyrába elektrickú energiu v kotloch. Aj to by bolo v poriadku, to je veľmi dobrá myšlienka, lebo keď Bukoza prešla zo spaľovania uhlia na spaľovanie drevných štiepok, výrazne sa odbúral kysličník siličitý v ovzduší. Ale Bukoza chce spaľovať aj nebezpečný odpad. A teraz je otázka, či v tomto prostredí, v tomto zamaranom prostredí, v tomto trojuholníku smrti, v ktorom žijeme, či by bolo vhodné tu ešte aj nebezpečný odpad voziť a spaľovať. Vzhľadom na to, že Bukoza už viackrát porušila predpisy v nakladaní s odpadom a pri spaľovaní týchto rôznych látok, podľa môjho názoru nie je to dôveryhodný podnik, ktorý by zaručil, že spaľovanie odpadu bude bezproblémové. Lebo čo sa stalo z 28. na 29.12.2011, bol úlet Popolčeka, možno ste o tom aj počuli, nenormálny. Celú obec, lebo bol nízky tlak a proste ťahalo to tu nás smerom na obec. Všetko, auta, strechy, všetko bolo úplne vôbec na okno aut, keď ste ho mali vonku zaparkované, nemohli ste výjsť autom, keď ste ho neodmýli. A to nič, že odmyť, ale proste sa nedalo odmyť. Toto som chcel hlavne povedať, že my sme zobrali vzorky Popolčeka. Znískať, alebo nás podozrievajú, že Boh je skaďa sme zobrali Popolčeka. Nie, ja nemám záujem. Ja mám ešte jednu vzorku nechanú kancelárii, ako na kontravzorku. My sme poslali do 2 českých laboratórií a do Geologického ústavu Spišská Nová Ves, kde mi urobili rozbor, mám ho tu, môžem vám ukázať zápis, respektíve protokol, akreditované laboratórium a tam, keď som to čítal, tam mi bolo z toho zlé. Lebo tam boli obsahy prvkov také, jak arzen, barium, PCB látky, olovo, no myslím si, že asi 8 prvkov ťažkých kovov. Samozrejme, že čo urobili, podali ešte trestné oznámenie na neznámeho pachateľa za šírenie poplašenstva a tak ďalej. Ja chodím aj po vyšetrovaniach, po polícii,
kriminálne a tak ďalej. No, ja hovorím toto, čo sa stalo. Z Bukozy unikol popolček a každý sa čudoval, že ale veď my nespalujeme takéto, hej, teda Bukoza deklarovala, my nespalujeme takéto, to len neškodný popolček, to je taký popolček, ktorý sa dá používať na hnojenie záhradok. No. A teraz keď si zoberieme, že v tomto popolčeku bol objavený arzen vo vysokom, mnohonásobne prekročenom množstve, bol bárium, medza stanovenia 10, zistených 1020 jednotiek a tak ďalej, tak skade sa tie látky potom zobrali do toho popolčeka. Zrejme tam spaľujú nie iba tú hmotu, ktorú majú teda drevné štiepky, ale aj ten bordel, ktorý majú v pravobežnom meandri. V Bukoze je niekoľko hektarový odpad uskladnený v areáli Bukozy, s ktorým nevedia, čo robiť. Ja mám osobné nejaké intuície, že možno už aj ten odpad spaľujú, rozumiete. Tam sú od pneumatik až po neviem čo. V noci, keby ste prišli, v noci sa to vypúšťa. V noci vidno, ako idú, toto nič si nemôžete nadýchnuť. Oni spaľujú melander. Ten melander, čo spaľujú tu, tam, ja som na ten melander vozil, tam je všelijaký odpad. A toxický, to je tam toxický odpad, všelijaký. Niekedy za komunistov sa vozili všetko tam. No a toto je tu, a oni toto s bagrom a toto spaľujú, to môže ísť z toho, ja neviem, no. I z toho je môže ten odpad, čo vzniká teraz. Ale oni v noci toto vypúšťajú. Aby, no neviem, či to niekto meria toto, alebo nemeria, neviem. A to tie filtre, čo tam majú, nech pustia do nich, nech idú nie za filtre odonačivé preč, nech idú cez filtre. Ale to tie filtre napríklad im treba do tých filtrov dávajú také vložky, že by to zachytovalo ten prach, hej. Oni to tam nedajú, lebo stojí napríklad na mesiac 500 eur, alebo 1000 eur stojí, hej. To tá vložka, čo tam dajú, toto. Ale oni nepustia cez filter, ale mimo filter, ten filter je tam vybudované toto a on nejde cez filter. Lebo oni môžu toto odkloniť a nejde cez filter, lebo ja som tam bol a ja viem toto, ako to ide. Hoci kedy kamarát mi hovorí, vieš čo, všetko sme urobili, toto čo má buď, a príde majster alebo vedúci, nariadeniu za zvrchu, nesmiem púšťať cez filter. No čo ja môžem urobiť, keď on mi hovorí, že nesmiem pustiť toto. Vyhodíme z práce vonku. Keby ste pošli na starú pošu, tam, kde sme to vyvážali, bolo to hrozné. Tam keby ste toto videli, toto okolie, keď zadul vietor, toto všetko čierne bolo. A toto všetko toto hynulo tam. Nemalo, nič nerastlo tam. Také, jak mi hovorí, že tam je, jak na púšti bolo tak. Tak som sa cítil, jak na púšti, keď som vyvážal, som vykypoval toto, taký prach, také víry toto bolo.
to len tak ústa sme si zatýkali, aj do uši vám toto nešlo. A keď sme mali zatvorené okno, keď je zatvorené okno, a cez zatvorené okno toto všetko stane. Je to tu presne, vyzerá to ako krásny rybník, to je toto tu. Škoda, že to nie je rybník a v skutočnosti je to vlastne mŕtve jazero, kde určite nie je žiaden život, takto stagnuje a nikto s tým nič nerobí. Bolo by tu treba využiť nejaké eurofondy na likvidáciu týchto látok, ktoré sú tam. To sú ešte z čias výroby z chemie. Tak keby ste pošli tam hore, 1000 tón. Tam tak z jary, keď sa žaby sa spájajú tak a idú do spolu, a oni idú tam, kde je voda. A tam je také jazerko, tam sme do toho sypali. Žaby tam prišli a už vonku nevyšli. Už nazad nevyšli, ostali tam už všetko mŕtve. Odkalisko pošle je tak závažný problém, že sa ním musí vláda zaoberať okamžite, čím skôr, lebo tu dojde k vážnemu poškodeniu zdravia ľudí. A keď tu budeme stále odkladať, už dnešné vedecké štúdie hovoria o tom, že je tu veľké riziko. Chyba je tá, že ministerstvo neustále predĺžuje životnosť skladky. Ak by ministerstvo nedalo súhlas na ďalšiu životnosť, vlastník skladky, prevádzkovateľ skladky, by bol zo zákona povinný ju ozdraviť, ju rekultivovať. A na to by musel vynaložiť veľké peniaze. Celé odkalisko bolo konštruované ako skladka popola, škvary, popolovín, biokalu. Preto je zaražajúce, že po niekoľkých rokoch sme sa dozvedeli, aké nebezpečné látky, aké nebezpečné odpady v odkalisku sa nachádzajú. Jedná sa predovšetkým o PCB látky a o arzen. Chemikostrážky si to veľmi zjednodušilo a ten popolček neriedilo čistou vodou a nedopravovalo ho týmto potrubím do odkaliska, ale popolček riedilo odpadovými vodami z výroby za účasti PCB látok, formaldehydu, fenolov a mnohých iných jedov. A vlastne tieto jedy sa takýmto spôsobom dostali do tejto ohromnej prehrady. To je keson plný jedov, niekoľko desiatok hektárový keson plný jedov.
No a z odkaliska vyteka potočík a do Ondavy. Poľská pošta, to je neškodné. Škodné? Neškodné. Tam sa vypúšťali iba, kolega pošlo to preč, tam sa vypúšťali iba odpadné vody, teplárne, štrky, akože škvara. No, škvara, voda, škvara. Tam žili korytnačky, tam som bol sám ja, ešte za komunistov v tej dobe. Tam boli korytnačky, tam žili, aj teraz tam žijú ešte plazy, žaby, takže bohužiaľ, že niekto povie, že taká poša volava povie, že neškodné či škodné vody, blbosť. A nesnažili sa vás nejak motivovať finančne? Viete čo, na toto na kameru nechcem hovoriť, ale že mi much úvodzovka niečo zarobiť, ale tak nemám nič. A ja o tom tak. Ja som spokojný tak, jak je, ale ja mám tu deti, ja mám tu rodinu a mám tu občanov, ktorí ma volili. A laicky mi povedal, takú vulgárnu vetu som použil, čo mám žiť, lepšie a kratšie? Alebo horšie a dlhšie? Tak ja radšej druhú alternatívu som vybral.